Zahrávať sa s Robom Jakabom sa asi nevypláca. Svoje o tom vie aj istý kolega, ktorého údajne veľmi urazil. Robo Jakab je skvelý herec, ale aj v súkromí, mimo kamier, je to parťák do každého počasia. Nepokazí žiadnu zábavu, akurát občas treba rátať s tým, že sa to celé môže zmeniť aj na urazené city. Mám jeden milý zážitok s jedným nemenovaným kolegom, ktorý sa hral na veľkého odborníka vína. Tak kamaráti povedali, že tak ho teda vyskúšajú a kúpil si flašku dobrého načapovaného vína a oni mu ju vyštuplovali a naliali tam nejaké úplne lacné, najlacnejšie víno, aké sa dá. A tak, keď spolu pekne sedeli na obede a pili jeho drahé vínko, s radosťou sa vyžívali v tom, ako sa roztápal svojimi vedomosťami nad niečím, čo stálo možno o trochu viac ako euro. On začal príhovor tým, že tá príhovor, no pri obede, že vieš, ono je to také, že keď máš dobré jedlo, tak potrebuješ tomu dobré víno. Si to otvoril. Vieš, lebo to je, to už cítiš. A teraz dával ovoniavať a ochutnávať ľuďom, že nechaj to svoje vínko tak, že ja ti nalajem z tohto, toto je. A mal to, a čím viac rozprával o tom víne, že čo je to dobré víno, tým viac sa kúpal vo svojej, ako by som to nazval, píche. Oni ho aj chceli zastaviť, ale keď už sa tak dobre rozbehol, bola by to škoda. Už kamarátka mi o tom rozprávala a tá mi hovorí, že čím viac o tom rozprával, tým som oddialovala ten moment, že mu to povieme naozaj, že sme mu to víno vymenili. No a keď mu to povedali, tak dva dni sa s nimi obrazne povedané nerozprával. Petra Palačiková, televízia Joj.